sphere passes to the psychological sphere. Teda táto choroba z telesnej oblasti prejde do psychickej oblasti. Now logically, what will I say? A logicky, čo poviem? Once the magician healed me, now I go again to him for a psychological healing. Ak ma raz už čarodejník uzdravil, to znamená, že teraz znova za ním pôjdem, aby ma uzdravil po psychickej stránke. And again the magician heals me. A znova ma čarodejník uzdraví. But now that healing turns into a spiritual disturbance. Ale teraz sa toto uzdravenie zmení na duchovnú poruchu. I begin to feel an aversion to the sacrament. Začínam prežívať averziu voči sviatostiam. I begin to feel an aversion to prayer. Začínam cítiť averziu voči modlitbe. So you can see that in reality I was not healed. Teda vidíte, že v skutočnosti som nebol uzdravený. But the physical turned to be psychological, the psychological turned to be spiritual, and so on. Ale táto choroba prechádzala z fyzickej oblasti do psychickej, zo psychickej do duchovnej a tak dookola. And I am deceived. A som oklamaný. When Jesus heals, he heals, and that's it. Keď Ježiš uzdravuje, tak on uzdravuje úplne. Because healing coming from Jesus is coming from love, while any healing not coming from Jesus is coming from another source, that is hatred. Lebo uzdravenie, ktoré pochádza od Ježiša, pochádza z lásky, jeho zdrojom je láska. Ale akékoľvek iné uzdravenie, ktoré nepochádza od Ježiša, jeho zdrojom je nenávisť. Now the final motive of the devil is distracting my eyes from Jesus. Konečným cieľom diabla je odpútať ma od Ježiša. That is the most important thing for him. Pre neho je toto najdôležitejšie. Presenting himself as if he were the Lord of my life. Predstavuje sa tak, ako keby on bol pánom môjho života. Many times we are afraid of the devil. Veľmi často sa bojíme diabla. But we must not be afraid. Ale nemusíme sa ho báť. I always answer when people ask me whether I am afraid of the devil. I always answer, no, it's the devil who is afraid of me. Veľmi často, keď sa ma ľudia pýtajú, či sa bojím diabla, tak im zvyknem odpovedať, nie, ja sa ho nebojím, diabol sa bojí mňa. And the reason is very clear. A dôvod je veľmi jasný. Because I am a son of God. Lebo som Boží syn. Because I am a daughter of God. Lebo som Božia dcéra. And the devil is very afraid of every Christian. A diabol sa veľmi bojí každého kresťana. He is very afraid of a baptized person. Veľmi sa bojí pokrsteného človeka. Precisely because he knows that we are backed by God. Práve preto, že vie, že za sebou máme Boha. And although he presents himself as very powerful, but he knows that he was stripped of his power by Jesus getting on the cross. Aj keď sa nám často predstavuje ako bytosť mocná, on vie, že bol zbavený svojej moci smrťou Ježiša na kríži. Now for sure the devil tempts every one of us. Zaiste diabol pokúša každého jedného z nás. We are all tempted by the devil. Všetci sme pokúšaní diablom. And more we try to follow Jesus, more we get tempted. A čím viac sa snažíme nasledovať Ježiša, tým viac sme pokúšaní. Many people get very confused. Mnohí ľudia sú veľmi zmetení. Because once they begin to follow Jesus, immediately they begin to
to see that the temptations are becoming worse than before. Lebo ak sa vydajú na cestu za Ježišom, zistujú, že ich pokušenia sú oveľa silnejšie, ako boli predtým. Well, do not be afraid about that. Ale tohoto sa netreba obávať. Because the devil is not interested in tempting people who are not following Jesus. Diabol nemá záujem pokúšať ľudí, ktorí nejdú za Ježišom. If I am in sin, ak žijem v hriechu, if I do not attend Mass on Sundays, ak nechodievam v nedele na svätú omšu, if I am not caring about praying, ak zanedbávam modlitbu, the devil has no interest in tempting me. diabol nemá záujem ma pokúšať. The devil just tries to keep me where I am. Diabol sa ma iba snaží pôsobiť na mňa tak, aby som zostal tam, kde som. But he's not interested more than that. Ale o viac mu nejde. While if I am trying to follow Jesus, then I become a very interesting person for the devil. Ale ak sa snažím nasledovať Ježiša, tak sa stávam pre diabla veľmi zaujímavým človekom. And he tries to tempt me more and more. A snaží sa ma stále viac a viac pokúšať. Look at the saints. Pozrite sa na svätcov. They were tempted. Boli pokúšaní. And very, very strongly tempted. A prežívali veľmi silné pokušenia. Jesus himself was tempted. A Ježiš sám bol pokúšaný. Well, many asked me, was Mary tempted? Mnohí sa ma pýtajú, bola Panna Mária pokúšaná? Sure, she was tempted. Určite, že bola pokúšaná. Many times we think that Mary, the Immaculate Conception, was not tempted. Veľmi často si myslíme, že Panna Mária, nepoškvrnené počatie, nebola pokúšaná. But the devil is so angry at Mary precisely because he tried to enter and he couldn't. Ale diabol sa veľmi hneval na Pannu Máriu a chcel si ju získať, ale nedokázal to. Because he tried to make her fall, but he couldn't. Snažil sa o to, aby zhrešila, ale nepodarilo sa mu to. So that is the anger of the devil. A toto je diablov hnev. Now, look at the way the devil is tempting Jesus. Pozrieme sa na spôsob, akým diabol pokúša Ježiša. The temptations of the devil to Jesus can give us also some glimpse about the way the devil tempts us. To, akým spôsobom diabol pokúšal Ježiša, nám môže naznačiť aj to, akým spôsobom môže pokúšať nás. First of all, the devil knew that Jesus was the Son of God. Predovšetkým treba povedať, že diabol vedel, že Ježiš je Boží syn. And once he declared it very, very clearly. A jedného dňa to povedal veľmi jasne. When he said, when Jesus was to exorcise a young man, keď Ježiš vyháňal diabla z mladého muža, we know who you are. Diabol povedal, my vieme, kto si. You are the Son of God. Ty si Boží syn. Did you come to destroy us? Prišiel si, aby si nás zničil. So here we have a declaration coming from the devil himself that he knew that Jesus was the Son of God. Tu máme vyhlásenie, ktoré vyslovil diabol o tom, že vedel, že Ježiš je Božím synom. And he knew that although he was tempting Jesus, Jesus was not going to fall. A hoci pokúšal Ježiša, Ježiš nezhrešil. But you see, many times I compare this battle of the devil when I see a little dog trying to fight with a big dog. A to diabol vedel. Častokrát prirovnávam toto pokúšanie diabla k obrazu malého psa, ktorý skáče na nejakého veľkého psa. But I don't know how dogs
what is the logic of dogs. Nepoznám logiku psov, But I think that a little dog knows that he cannot fight a big dog. ale predpokladám, že malý pes vie, že nemôže zvíťaziť nad veľkým psom, That he cannot make it. že to nedokáže. Yet he tries to fight that big dog. Ale napriek tomu sa snaží útočiť na veľkého psa. Now, it's the same with the devil. A to isté sa deje aj s diablom. He knows that he cannot fight Jesus because Jesus is the Son of God. Vie, že nemôže zvíťaziť nad Ježišom, pretože Ježiš je Boží syn. Yet his hatred is so big that he tries to fight him. Ale napriek tomu jeho nenávisť je taká veľká, že sa ho snaží premôcť. But the devil is a very intelligent creature. Diabol je veľmi inteligentné stvorenie. But many times also he shows how lack of intelligence he has. Ale niekedy zase vidno, ako mu inteligencia chýba. Some days ago I was in Sicily Pred niekoľkými dňami som bol na Sicílii and I was eating with an exorcist. a jedol som s jedným exorcistom. And we were just speaking a bit about our experiences. A vymieniali sme si skúsenosti. And he told me, look, recently I was doing an exorcism A povedal mi, pozri sa, nedávno som robil exorcizmus and the devil told him, well, you cannot do nothing about me, with me, because I am a very intelligent creature. a diabol mi povedal, nemôžeš so mnou nič urobiť, pretože ja som veľmi inteligentné stvorenie. And the exorcist told him, do you think you are intelligent? A exorcista mu povedal, myslíš si, že si inteligentný? If you are intelligent, you would have to retain your place in heaven. Keby si bol inteligentný, tak by si bol ponechal miesto v nebi. And he told me the devil was so angry at that. A povedal mi, diabol sa na to tak veľmi nahneval, Well, I can imagine. viem si to predstaviť. But the devil is like that. Ale diabol je už raz taký. He's very intelligent, but at the same time, he's a fool. Je to veľmi inteligentné stvorenie, ale zároveň je to somár. For example, Napríklad, he knows whenever he enters into a person kedykoľvek vojde do človeka, that at the end the person becomes more intimate with God, ak tento človek sa dostáva do dôvernejšieho vzťahu s Bohom, and so many people around that person will come nearer to God. mnohí ľudia okolo tohoto človeka sa dostanú do bližšieho kontaktu s Bohom. So instead of winning, he is completely defeated. Teda namiesto toho, aby diabol v takomto prípade zvíťazil, je porazený. Yet he continues to do it. Ale napriek tomu v tejto taktike pokračuje. He's really stubborn. Je naozaj tvrdohlavý. Well, let's talk a bit about the temptations of Jesus. Povedzme si niečo o Ježišových pokušeniach. First temptation is, why don't you change this stone into a loaf? Prvé pokušenie znelo, prečo nepremeníš tieto kamene na chleby? Was the devil saying anything wrong? Hovoril diabol niečo zlé? I don't think so. Nemyslím si. I think that if you are hungry Myslím si, že ak ste hladní and you have food in the fridge a máte jedlo v chladničke, and you come in front of me telling me, oh, I am so hungry, prídete predo mňa a poviete, som taký hladný, I think it's very logical to tell you, well, if you are hungry, go. Open the fridge and eat. bude logické, že vám poviem, ak ste hladní, choďte k chladničke, otvorte ju a jedzte. Well, if you are hungry and you are the Son of God, just change this stone into a loaf. It's so simple for you. Ak si hladný a ak si Boží syn, tak premeň tieto kamene na chleby, veď to je pre teba jednoduchá vec.
Yes, it was simple for Jesus. Áno, pre Ježiša to bola jednoduchá vec. And in fact, some time after, he changed the water into wine. A skutočne neskôršie sa stalo, že premenil vodu na víno. He multiplied loaves. Rozmnožil chleby. So there was no difficulty in changing a loaf into a bread. Teda pre Ježiša nebolo problémom zmeniť kamene na chleby. But Jesus didn't do it. Ale Ježiš to neurobil. Why? Prečo? I will change this stone into a bread, but when my Father will tell me to do it, premením tieto kamene na chleby, ale vtedy, keď mi to povie môj otec. not when you tell me to do it. Nie vtedy, keď mi to hovoríš ty. And here we are now in front of a very frequent temptation that we have from the devil. A tu sa stretávame s veľmi častým pokúšaním zo strany diabla. It is not enough that the thing is good. Nestačí, ak je určitá vec dobrá. It must be God who tells me to do it. Musí to byť Boh, ktorý mi povie, aby som určitú vec vykonal. Going to a mission is something good. Ísť na misie je niečo dobré. But is God sending me to a mission or not? Ale posiela ma na tieto misie Boh alebo nie? It's not my decision. Nie je to moje rozhodnutie. It's God who must send me. Musí to byť Boh, ktorý ma pošle. Organizing a seminar is something good. Organizovať seminár je niečo dobré. But is God telling me to do it or not? Ale hovorí mi to Boh, aby som to robil alebo nie. And any other thing that we are doing, we must be sure it is God telling me to do it. A v každej inej situácii, ktorú konáme, musíme si byť istí, že ju odo mňa žiada Boh. Now God doesn't come whispering into my ears to tell me, do this, do not do that. Samozrejme, Boh nepríde a nepošepká mi do ucha, rob toto, tamto nerob. So, once we are praying, Ak sa modlíme, once we put all we decide into the prayer, ak všetko to, čo rozhodneme, vložíme do modlitby, and once we say to God, well, my Lord, it seems this is your plan. a ak povieme Pánovi, Pane, zdá sa, že toto je tvoj plán, If it is not your plan, destroy it. ale ak to nie je tvoj plán, tak ho znič. If it is not your plan, let it not happen. Ak to nie je tvoj plán, nech sa neuskutoční. So in this way, I am putting it now into the hands of Jesus. Takže takýmto spôsobom to moje rozhodnutie vkladám do Ježišových rúk. Letting him decide about it. A prenechávam to na neho, aby rozhodol. Letting him let it happen or not. Prenechávam to na neho, aby sa to uskutočnilo alebo neuskutočnilo. So many times the devil tries to suggest to me things that are good but are not coming from God. Teda diabol sa mi veľmi často snaží našepkávať veci, ktoré sú dobré, ale ktoré nepochádzajú od Boha. So this is why we must be always intimate with God, so that anything we decide will come from Him. A preto musíme prežívať veľmi dôverný vzťah s Bohom, aby to, čo rozhodneme, aby pochádzalo od Neho. Another temptation, Ďalšie pokúšanie. and this time look at the cunningness of the devil. A teraz si všimneme tú prefíkanosť diabla. This time the devil is using the Bible. V tomto prípade diabol používa Bibliu. Well, the devil knows the Bible. Diabol pozná Bibliu. He knows the Bible more than we know it. Lepšie pozná Bibliu ako my. Has no body, Nemá telo and so has no difficulty in memorizing, in remembering what is in the Bible. a teda nemá problém zapamätať si, vedieť z pamäti to, čo Biblia obsahuje.
Now, he opens the Bible and he quotes to Jesus Psalm 91. Otvorí Bibliu a cituje Ježišovi Žalm 91. And he says for Jesus, look what is written in Psalm 91. A hovorí Ježišovi, pozri sa, čo sa píše v Žalme 91. He says that once you jump from this precipice, A hovorí, ak zoskočíš do tejto priepasti, the angels will come and hold you in their hand. prídu anjeli a zachytia ťa na svojich rukách. But did Jesus jump? Ale zoskočil Ježiš? No. Nie. Was Jesus doubting Scripture? Vari zapochyboval Ježiš o písme? No. Nie. But Jesus was saying to the devil, Ale Ježiš povedal diablovi, I will jump for sure. zoskočím určite, But if the Father tells me to jump. ale iba vtedy, ak mi to Otec povie, aby som zoskočil. Not if you, the devil, is telling me to jump. Nie vtedy, ak mi to povieš ty, diabol, aby som skočil. If it is the Father telling me to jump, then I will find angels waiting for me. Ak to bude Otec, ktorý mi povie, aby som zoskočil do priepasti, tak určite prídu anjeli. If it is you telling me to jump, I will find rocks waiting for me. Ale ak si to ty, ktorý mi hovoríš, aby som zoskočil, tak narazím na skalu. So here you can see that we must be careful. Who is asking me this? Teda musíme byť veľmi opatrní, kto to odo mňa chce. You see, we don't have the time to speak about the way we must use the Bible. Nemáme čas na to, aby sme sa rozprávali o tom, akým spôsobom máme používať Bibliu. Sure, opening the Bible is good, Iste otvárať Bibliu je dobrá vec, but we must be very careful to know who is speaking to me. ale musíme byť veľmi opatrní a zistiť, kto ku mne hovorí. Whether it is God speaking to me or whether it is the evil one using the Bible to disturb me and to destroy me. Musím vedieť, či ku mne hovorí Boh, alebo či používa písmo diabol, aby ma zviedol a aby ma zničil. Then we have still a third way, a third temptation. A potom je tu tretie pokúšanie. And this third temptation is still more subtle. A toto pokúšanie je ešte jemnejšie. He took Jesus and he showed him all Jerusalem and all the neighboring cities. Zobral Ježiša a ukázal mu Jeruzalém a prilahlé mestá. And he told him, look at all these cities. A povedal, pozri sa na tieto mestá. These cities are mine. Tieto mestá sú moje. Well, the devil is saying, these cities are mine. Diabol hovorí, tieto mestá sú moje. Could he say that? Mohol to povedať? Yes. Áno. And why? A prečo? Remember that Jesus calls the devil the prince of this world. Všimnime si, že Ježiš nazýva diabla kniežaťom tohto sveta. And this is an expression that is being repeated by John in his letters. A toto je výraz, ktorý používa aj Ján vo svojich listoch. The devil is the prince of this world. Diabol je kniežaťom tohto sveta. But why? Prečo? These cities are mine Tieto because people within are obeying me and not God. mestá sú moje, lebo ľudia, ktorí v nich žijú, poslúchajú mňa a nie Boha. So once they are obeying me, I am the Lord. Ak poslúchajú mňa, ja som ich pánom. Once they are obeying me, I am the ruler. Ak poslúchajú mňa, ja som panovníkom. Now this is very serious. Toto je veľmi vážna vec.
If in my family Ak v mojej rodine the members of my family are more obeying the devil than God, ak členovia mojej rodiny viac poslúchajú diabla ako Boha, the devil can claim that family as his. diabol môže vyhlásiť túto rodinu za svoju. If I have a little business, Ak mám nejaký biznis and in the business I am obeying more the devil than God, then the devil can claim that business as his. a v tomto obchode viac poslúcham diabla ako Boha, tak Boh môže vyhlásiť, že tento obchod patrí jemu. Well, I go a bit further. Poďme ďalej. If we have a prayer meeting, Ak máme modlitbové stretnutie, if we have a religious community, ak máme reholnú komunitu, if I have a parish, ak mám farnosť, parish council, farskú radu, where people are disunited, kde sú ľudia nezjednotení, where people do not forgive one another, kde si ľudia navzájom neodpúšťajú, where people are continuously craving for power, kde ľudia stále túžia pomoci, where in another word, people in that community, in that prayer meeting, in that parish council are obeying more the devil than God, teda ak ľudia v komunite, ak vo farskej rade alebo v modlitbovom stretnutí viacej poslúchajú diabla ako Boha, then the devil can claim that community, that parish council, that prayer group as his. tak potom diabol môže povedať, alebo môže vyhlásiť túto reholnú komunitu, túto farnosť, alebo toto modlitbové stretnutie za svoje. This is very serious. To je veľmi vážna vec. Because we must, in this way, try a bit to reflect. Lebo musíme nad týmto sa zamyslieť. Who is ruling my village, Kto ovláda moju obec? my town, Kto vládne nad mojím mestom? my city, Nad mojím veľkomestom? Slovakia? Nad Slovenskom? Who is the ruler? Kto je panovníkom? Whom people are obeying? Koho ľudia poslúchajú? If the majority are obeying the devil, Ak väčšina poslúcha diabla, then the devil can claim tak, Slovakia, that city, as his. tak diabol môže vyhlásiť, že Slovensko alebo určité mesto patrí jemu. So, the devil is saying to Jesus, look at these cities, they are all mine. Teda diabol hovorí Ježišovi, pozri sa na tieto mestá, všetky mi patria. Now he is saying to Jesus, A hovorí Ježišovi, I know why you are here. viem, prečo si tu. The Father sent you to purchase these cities. Otec ťa poslal, aby si vykúpil tieto mestá. But at what price? Ale za akú cenu? Your blood, Za cenu tvojej krvi. your life, Za cenu tvojho života. the cross. Za cenu kríža. Well, I am ready to give them all to you gratis. Som ochotný dať ti všetky tieto mestá zadarmo. I am ready to get out of these cities and let you enter. Som ochotný odísť z týchto miest a dovoliť ti vstúpiť. On one condition, Ale pod jednou podmienkou, not going on the cross, že nepôjdeš na kríž. not obeying your father, Že nebudeš poslúchať svojho otca. adoring me. Že sa budeš kláňať mne. Now adoring me, that means obeying me. Ak sa mi budeš kláňať, to znamená, že ma budeš poslúchať. Now you can see that the temptation of the devil was very attractive. Vidíte, že toto diablovo pokúšanie bolo veľmi príťažlivé. Well, Jesus was attracted to the temptations of the devil. Ježiša upútalo toto diablovo pokúšanie.
If temptations were not attractive, they were not temptations. Ak by pokúšania neboli príťažlivé, tak by neboli pokúšaniami. A temptation attracts you. Pokúšanie nás priťahuje. If I do not smoke cigars, Ak nefajčím cigary and you come in front of me with a box of cigars, a prídete predo mňa s krabičkou cigár, you are not tempting me. nebudete ma môcť pokúšať, Because I do not smoke cigars. lebo nefajčím cigary. But if I smoke cigars, Ale ak ich fajčím, then you will be tempting me. tak ma budete pokúšať. So temptation is attraction. Teda pokúšanie to je príťažlivosť. So Jesus was attracted to the proposal of the devil. Teda aj pre Ježiša bola táto diablová ponuka príťažlivá. God the Father was telling him, you will have the cities once you lose your life on the cross. Nebeský Otec mu povedal, budeš mať tieto mestá, ale vtedy, ak stratíš svoj život, položíš svoj život na kríži. The devil was telling him, you will have these cities once you do not go on the cross. A diabol mu povedal, získaš si tieto mestá, ak na kríž nepôjdeš. And I think this wasn't more attractive than what the Father was telling him. A myslím si, že tieto slová boli príťažlivejšie ako tie slová, ktoré mu povedal nebeský Otec. But Jesus didn't fall. Ale Ježiš nepadol. Jesus said to the devil, begone, Satan. Ježiš povedal diablovi, vzdial sa, Satan. I prefer going on the cross, but obeying my Father, than receiving those cities gratis and obeying you. Radšej pôjdem na kríž a budem poslúchať svojho Otca, ako získať tieto mestá za cenu toho, zadarmo, za cenu toho, že ťa budem poslúchať. Now, and then we end. Jesus defeated the devil. A pomaly budeme končiť. Ježiš zvíťazil nad diablom. He defeated him on the cross. Porazil ho na kríži. Where the devil, on one side, he was happy seeing Jesus on the cross. Diabol na jednej strane bol šťastný, že videl Ježiša na kríži. He was happy seeing Jesus humiliated. Bol rád, že videl Ježiša pokoreného. But on the other hand, he was terrified. Ale na druhej strane bol vydesený. Because he knew that the cross was his destruction. Lebo vedel, že kríž ho zničí. Because he knew that the cross was his final defeat. Lebo vedel, že kríž mu priniesol poslednú porážku. So Jesus defeated the devil. Teda Ježiš porazil diabla. But now Jesus wanted to humiliate the devil. Ale Ježiš chcel ponížiť diabla. In what way? Ako? First of all, by transferring or extending this authority he had to the apostles. Tým, že rozšíril, odovzdal moc, ktorú mal apoštolom. We find in Matthew 10:1. Stretávame sa s tým u Matúša 10:1. Jesus called the 12 apostles Ježiš zvolal 12 apoštolov and he said to them, a povedal im: I give you authority over all evil spirits. Odovzdávam vám moc nad zlými duchmi. Go, heal and deliver. Choďte, uzdravujte a oslobodzujte. And this must have been a big humiliation to the devil. A toto muselo byť pre diabla veľkým pokorením. Man now has authority on him. Človek má teraz nad ním moc. He can suffer the idea that Jesus had the authority on him, Diabol zniesol tú myšlienku, že Ježiš má nad ním moc. but not man. Ale nezniesol myšlienku, že ju má človek. Because man is an inferior creature to him with a spirit. Lebo človek je na nižšom stupni v
porovnaní s ním, ktorý je duch. But not only. No nie len to. Jesus continues to humiliate him Ježiš pokračuje v tomto ponižovaní diabla. by extending this authority now to the 72 disciples. Tým, že rozšíril túto moc nad diablom na 72 učeníkov. We find this in Luke 10:17-20. Stretávame sa s tým u Lukáša 10, 17, 20. When the disciples returned from a mission of evangelization, Keď sa učeníci vrátili z poslania, keď ohlasovali evanjelium, and they were so happy, telling him, well, Jesus, also evil spirits obeyed us when we cast them out in your name. a boli veľmi šťastní a povedali, ešte aj zlí duchovia sa nám poddávali, keď sme ich vyháňali. And Jesus answers, yes, you are right. A Ježiš im povedal, áno, máte pravdu, Because I saw Satan falling like a lightning from heaven. lebo som videl padnúť Satana z neba ako blesk. But be proud not because demons obey you, Ale nebuďte hrdí na to, že vás diabli poslúchajú, but because you have your names written in heaven. ale radujte sa z toho, že vaše mená sú zapísané v nebi. In other words, he is saying to them, rejoice for your intimacy with God. Inými slovami hovorí, radujte sa z toho, že máte taký dôverný vzťah s Bohom. This is the most important thing, your intimacy with God. Toto je to najdôležitejšie, vaše dôverné spojenie s Bohom. So now you can see that the authority is being extended not only to the 12, but to the 72. Teda vidíte, že Ježiš odovzdal túto moc nad diablom nielen apoštolom, ale aj na 72 učeníkov. And still, Jesus wants to extend this authority to all those who believe. A Ježiš chce túto moc rozšíriť na všetkých tých, ktorí veria. Precisely before going to heaven, Predtým, ako odišiel do neba, he called the apostles. zvolal apoštolov He gave them the great commission. a odovzdal im veľké prikázanie. Go and give the good news to the whole world. Povedal im, choďte a ohlasujte blahozvesť v celom svete, Baptizing them in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. a krstite ľudí v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. And these are the signs which follow those who believe. A toto budú znaky tých, ktorí veria. In my name they will cast out demons. V mojom mene budú vyháňať zlých duchov. Is Mark 16:17. Je to u Marka 16:17. So, here now Jesus is extending the authority to all of us. Teda tu Ježiš rozširuje túto moc na všetkých nás. On one condition, Pod jednou podmienkou, that we believe. že veríme. So, let's put it in this way. If a bishop is not believing, and you, the least Christian, is believing, you have the authority on the devil because you are believing. A povedzme to ináč. Ak biskup nemá vieru, tak ty, ktorý si tým posledným kresťanom a vieru máš moc nad diablom, pretože veríš. So believing is the essential thing so that God's power can be transferred to you. Teda viera je podstatnou podmienkou na to, aby ste dostali túto Božiu moc.
As you can see, we all have the power over the evil spirit. Ako vidíte, my všetci máme moc nad zlým duchom. And that is why I said that the evil spirit is so afraid of every one of us. A preto som povedal, že zlý duch sa tak veľmi bojí každého jedného z nás. Because he knows that we have power over him. Lebo vie, že nad ním máme moc. Because he knows that Jesus gave a power over him, although we are lesser creatures than he is. Lebo vie, že Ježiš nám odovzdal moc nad diablom, hoci sme na nižšej úrovni ako on. We have to stop because it's time. Musíme skončiť, lebo už nastal čas. And I think that now the devil is breathing deeply that we are stopping. A myslím si, že teraz si diabol vydýchol, keď končíme. But we will continue during the Mass, because today we are dedicating this Mass as a liberation Mass. Ale budeme pokračovať vo svätej omši, ktorá bude pre nás omšou oslobodzovania. So during the Mass we are going to ask Jesus so that he could deliver us from all the attacks of the evil one. Počas svätej omše budeme prosiť Pána Ježiša, aby nás oslobodil od všetkých útokov zlého ducha. And especially, I do not have the time to go in detail about these things. Nemám čas na to, aby som sa tým podrobne zaoberal, ale ide o to špeciálne. Especially to cleanse us from all negativity that we would have absorbed by going to fortune tellers, psychotronics. Ale predovšetkým pôjde o to, aby nás očistil od všetkých tých negatívnych vplyvov, ktoré sa na nás ako si tak nalepili z toho, keď sme boli za čarodejníkmi alebo za psychotronikmi. Or negativity that we absorbed from New Age methods. Alebo aby nás oslobodil od negatívnych vplyvov, ktoré sme získali z metód New Age. Such as Reiki, Silva method. Ako je Reiki alebo Silvová metóda. Universal energy. Vesmírna energia. Chakras and all this stuff. Čakry a všetko to, čo s tým súvisí a čo je podobné. We want to ask Jesus to cleanse us. Budeme prosiť Ježiša, aby nás očistil. We ask him to cleanse us from any bondage with spiritism. Budeme ho prosiť, aby nás oslobodil od každého puta so špiritizmom. And we will do this also through an anointing with blessed oil on every one of you. A budeme to robiť pomocou pomazania posvätným olejom. Bude každý z vás pomazaný. But the important thing is that we prepare our hearts to give ourselves completely to Jesus. Je dôležité, aby sme pripravili svoje srdce a aby sme sa mohli úplne odovzdať Ježišovi. And to look at Jesus as the only savior of our life. A aby sme sa dokázali pozerať na Ježiša ako na jediného spasiteľa nášho života. And so now let's prepare ourselves for Mass. A tak sa teraz pripravme na svätú omšu. In the name of the Father, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Jedenácti učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im Ježiš rozkázal. Keď ho uvideli, kláňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil k ním a povedal im: Daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Chodte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo.
We're celebrating today the feast of Saint Cyril and Methodius, Dnes, keď slávime slávnosť svätých Cyrila a Metoda, patron saints of Slovakia and of all Eastern Europe, patronov Slovenska a celej východnej Európy, the Church is giving us a gospel that is the end of Matthew's gospel. Svätá cirkev nám predkladá evanjelium, ktoré je vlastne záverečnou časťou Matúšovho evanjelia. And this gospel is called the Great Commission. A táto časť evanjelia sa nazýva Veľkým poslaním. Because Jesus here is saying to the apostles, is giving to the apostles the commission to go and evangelize the world. Lebo Ježiš tu odovzdáva apoštolom poslanie, aby išli do celého sveta a evangelizovali ho. It is a commission that Jesus is giving to the whole church. Je to poslanie, ktoré Ježiš zveruje celej cirkvi. And keep in mind that we are the church. A pamätajme na to, že aj my sme cirkev. So it is a commission that Jesus is giving also to every one of us. Teda je to poslanie, ktoré Ježiš zveruje každému jednému z nás takisto. Now, to the centuries, many really lived fully this commission. V priebehu stáročí mnohí žili v duchu tohto poslania. Among these, we mention today Cyril and Methodius. A medzi týchto patrili aj už dnes spomínaný svätý Cyril a Metod. St. Patrick, who evangelized Ireland. Svätý Patrik, ktorý ohlasoval evanjelium v Írsku. St. Paul, who evangelized many countries, among them my little island Malta. Svätý Pavol, ktorý ohlasoval evanjelium v mnohých krajinách a medzi nimi aj moju malú krajinu Maltu. St. Augustine the monk, who evangelized England. Mních svätý Augustín, ktorý hlásal evanjelium v Anglicku. And so on. A tak ďalej. So the church really is living this commission. Teda cirkev prežíva toto poslanie. Not only that, but you can mention all the missionaries, past and present, who go in foreign lands to evangelize people. No nielen to, k týmto ľuďom patria aj mnohí misionári v minulosti alebo aj v súčasnosti, ktorí idú do cudzích krajín, aby ohlasovali evanjelium tam žijúcim ľuďom. So, sure, not all of us have the same mission, or better, the same way of evangelizing. Iste nie všetci máme to isté poslanie, alebo lepšie povedané, ten istý spôsob ohlasovania evanjelia. Ephesians say that some are being chosen to be apostles. V Efezanoch čítame, že niektorí boli vyvolení, aby sa stali apoštolmi, Some prophets, niektorí prorokmi, some evangelists, niektorí evangelizátormi, some shepherds, niektorí pastiermi and some teachers. a niektorí učiteľmi. Everyone according to the specific mission that God is giving us. Každý podľa osobitného poslania, ktoré nám Boh zveril. And in this way, we are all forming one body, the body of Christ. A takýmto spôsobom my všetci tvoríme jedno telo, Kristovo telo. Now, in what does this mission consist? V čom spočíva toto poslanie? What did Cyril and Methodius did to the Slavic nation? Čo urobili svätý Cyril a Metod pre Slovanov? They gave them Christ. Odovzdali im Krista. When Mother Teresa gives a definition of evangelization, Keď matka Teresa dáva definíciu evangelizátora, he gives a very short but impressive definition. dáva veľmi krátku, ale jasnú definíciu. She says, evangelization means having Jesus in your heart and giving him to
to others. To znamená, evangelizovať znamená, že máme v srdci Ježiša a odovzdávame ho iným ľuďom. I cannot give Jesus to you if I do not have him in me. Nemôžem vám odovzdať Ježiša, ak ho v sebe nemám. No one can give Jesus if he is not experiencing Jesus. Nikto nemôže odovzdať Ježiša, ak s ním nemá skúsenosť. Because evangelization is not giving a doctrine, Lebo evangelizovať to neznamená odovzdať učenie, but it is giving an experience. ale odovzdať skúsenosť. An experience of what you are living. Skúsenosť toho, čo prežívate. Now, we are sure that the devil attacks in every way any kind of evangelization. Sme si istí, že diabol rôznym spôsobom útočí na každý druh evangelizovania. Because he cannot suffer to see Jesus being recognized as Messiah. Lebo nemôže zniesť, keď sa ľudia hlásia k Ježišovi ako k Mesiášovi. So every evangelist has to face so many troubles and so many sufferings for evangelizing. Každý evangelizátor počas svojho evangelizovania je vystavený mnohým ťažkostiam a mnohým utrpeniam. And this applies to every one of us. A toto platí na každého jedného z nás. You are called to evangelize your family. Ste povolaní evangelizovať vo svojej vlastnej rodine. You are called to evangelize the school where you are teaching. Ste povolaní evangelizovať v škole, v ktorej učíte. The hospital where you are working. V nemocnici, kde pracujete. The parish where you are collaborating. Vo farnosti, kde spolupracujete. The street where you are living. Na ulici, na ktorej bývate. All environments where you are living. Vo všetkých prostrediach, v ktorých žijete. To evangelize it doesn't mean that you must go with a poster in your hand shouting to everybody that Jesus is the Lord. Evangelizovať to neznamená, že si zoberiete do ruky plagát a kričíte Ježiš je Pán. You can evangelize through witnessing. Evangelizovať môžete vydávaním svedectva. You can evangelize through the good example. Môžete evangelizovať aj dobrým príkladom. St. Francis used to say to one of his friars, Brother Leo, let's go for a walk. Svätý František hovorieval svojmu bratovi Leovi, poďme sa poprechádzať. And let us evangelize by witnessing through our unity. A ohlasujme evanjelium, evangelizujme tým, že budeme vydávať svedectvo o našej jednote. And the devil does everything so that he could put an obstacle to any kind of evangelization. A diabol robí všetko, aby dal prekážku na cestu akéhokoľvek ohlasovania evanjelia. The methods he uses are many. Metódy, ktoré používa, sú rôzne. Just to mention something. Spomeňme aspoň niečo. One of the main methods of attacking is through discouragement. Jeden z hlavných metód, ktoré používa, je metóda znechutenia. Discouragement is the most precious playing card in the hands of the devil. Znechutenie je jedna z najobľúbenejších kariet v rukách diabla. Once a runner is discouraged, he stops. Ak sa bežec znechutí, tak sa zastaví. And so the runner is defeated. A tým pádom je tento bežec porazený. And the devil very subtly tries to stop me from going on. A diabol sa aj mňa veľmi jemne snaží zastaviť, aby som nešiel dopredu. He uses discouragement with also the greatest saints. A znechutenie používa aj v živote veľkých svätých. And discouragement
can have different forms. Znechutenie môže mať rôzne formy. God is not loving you. Boh vás nemiluje. God is not happy with what you are doing. Boh nie je šťastný, neuspokojuje ho to, čo robíš. God cannot forget your past. Boh nemôže zabudnúť na tvoju minulosť. You are worth it nothing. Nestojíš za nič. So the devil uses all this whispering that is discouraging me from going on. Teda diabol nám našepkáva tieto myšlienky, aby nás znechutil na ceste dopredu. Another method that the devil uses is trying to make me focus on the past and on the future so that I could miss the present. Ďalšia metóda, ktorú diabol používa, je tá, že upriamuje moju pozornosť na minulosť alebo na budúcnosť, takže strácam prítomnosť. Here I am not referring to the past that is still present because it is unhealed. Tu samozrejme nemyslím na minulosť, ktorá je ešte stále prítomná, lebo nebola uzdravená. If I had a problem with my father and still I harbor in me a hatred for my father, that problem is still present. Ak som mal problém so svojím otcom a tento problém ešte stále prežívam vo svojom srdci, to znamená, že minulosť je pre mňa prítomnosťou. But then there is a past that is past. Ale je aj minulosť, ktorá je minulosťou. I sinned in the past. Zhrešil som v minulosti. But now I put it into the hands of Jesus. Ale teraz som svoj hriech odovzdal do Ježišových rúk. I confess my sin. Vyznal som sa zo svojho hriechu. Jesus forgave me. Ježiš mi odpustil. So that sin doesn't exist anymore. Teda tento hriech už nejestvuje. I had failures in the past. Mal som ťažkosti v minulosti. And the devil tries to put into my mind all this past that will discourage me. A diabol sa mi snaží pripomenúť v mysli celú túto minulosť, ktorá ma znechutí. Now if you are running, once you are looking back, you cannot run anymore. Ak bežíte a ak sa pozeráte dozadu, tak nemôžete bežať napred. You have to stop. Musíte sa zastaviť. And if you continue to run, you fall. A ak by ste bežali ďalej, tak by ste padli. So that is one of the main tactics of the devil. Teda toto je jedna z hlavných taktík diabla. Another tactic of the devil is making me focus on the future. A ďalšia taktika, ktorú diabol používa, je to, že upriamuje moju pozornosť na budúcnosť. So now the past is not existing anymore. Minulosť už neexistuje. The future is not existing because it didn't happen. A budúcnosť takisto nejestvuje, pretože ešte nenastala. The only thing existing is the present. Jediné, čo jestvuje, je prítomnosť. Now keep in mind that Jesus is focusing on the present. Uvedomme si, že Ježiš sa pozerá na prítomnosť. The day of the day has already its own burden. Každý deň má dosť svojho trápenia. So the devil is trying to distract me. A diabol sa snaží odpútať ma. Because focusing on the past and on the future, I do not have more energy in living the present. Lebo ak sa budem pozerať na minulosť, ak sa budem pozerať na budúcnosť, nebudem mať dosť energie na to, aby som prežíval prítomnosť. Another temptation of the devil is that he tries to make me go on generic things and not on specific things. Ďalšie pokušenie, ktoré diabol používa, je to, že ma volá, aby som sa zameriaval na všeobecné záležitosti a nie na osobitné, špeciálne. I give you an example. Poviem vám príklad. Imagine that after the seminar you say, okay, I make a decision. I want to pray more.
Po tomto seminári si poviete, v poriadku, urobím si predsavzatie, budem sa viac modliť. That is a very general proposal. Toto je veľmi všeobecné predsavzatie. And it doesn't worry the devil. A z tohoto diabol strach nemá. Because he knows that you will never pray more. Lebo vie, že nikdy sa nebudete modliť viac. While God leads you to specific things. Ale Boh vás vedie ku konkrétnym veciam. I want to begin to pray 10 minutes every day, being alone with God. Chcem začať tým, že sa každý deň budem modliť 10 minút, keď budem sám s Bohom. And I begin today. A začnem dnes. At 7 o'clock in the evening. O 7 hodine večer. So you go to specific. Teda ste konkrétni. Not just a general proposal, tu but a specific decision. Tu nejde o všeobecné predsavzatie, ale o konkrétne rozhodnutie. Going to specifics come from God. Konkrétnosť pochádza od Boha. While the devil lets you remain on general proposals. Ale diablovi sa páči, ak ostávate pri všeobecných predsavzatiach. Another trick of the devil is when he tries to tell you, well, take off the chains that are blocking you, but it doesn't matter if you keep some little things once you are unblocking yourself from a chain. A ďalší trik diablov spočíva v tomto. Povie vám, dobre, osloboď sa od všetkých reťazí, ktoré ťa spútavajú, ale niečo si z toho nechaj. I give you an example. Poviem vám príklad. First of all, St. John of the Cross says, a bird who is tied by a chain or by a thread, just the same, he cannot fly. Svätý Ján z Kríža hovorí, vták, ktorý má prichytenú nohu o reťaz alebo o niť, nedokáže lietať. Now imagine you have a relationship with a woman. Predstavte si, že máte vzťah s nejakou ženou. And so you take a decision. A rozhodnete sa. Okay, I do not go more at her home. V poriadku, už viac nepôjdem do jej domu. That is the chain. Toto je reťaz. But I continue to send her SMSs. Ale budem jej naďalej posielať SMS-ky. That is the thread. A to je tá niť. Now the devil tells you it doesn't matter. Diabol vám povie, to nevadí. After all, you gave Jesus a chain. Napokon veď si dal Ježišovi reťaz. Well, do not worry in keeping that little thing. A nebuď z toho znepokojený, ak si túto maličkosť ponechal. But the devil knows that through that thread you cannot fly. Ale diabol vie, že ak budete pripútaní touto niťou, tak nikdy nevzlietnete. So these are the tricks of the devil, as you can see. Teda ako vidíte, toto sú tie diablové triky. The devil is always a deceiver. Diabol je vždy klamár. He is always a lion roaring around us. Je ako lev, ktorý chodí okolo nás. Trying to devour us. A snaží sa nás zožrať. That is what the letter of Peter, 1 Peter says. To hovorí prvý list svätého Petra. He describes him as a roaring lion who is roaring, who is just going around me continuously to devour me. Opisuje ho ako revúceho leva, ktorý chodí okolo nás, sústavne chodí okolo nás a snaží sa nás zožrať. We are all in some way or in another attacked by the evil one. Každý sme nejakým spôsobom, na každého z nás nejakým spôsobom útočí zlý duch. And today we are putting all this into the hands of Jesus. A dnes toto všetko vložíme do Ježišových rúk. We are asking Jesus to protect me. Budeme prosiť Ježiša, aby nás ochraňoval. To deliver me. Aby nás oslobodil. To send in me a spirit through which I could fight
and win. Aby mi poslal ducha, pomocou ktorého budem vedieť bojovať a zvíťaziť. This is the meaning of the oil through which we are going to be anointed today. Toto je aj zmysel oleja, ktorým budeme pomazaní dnes. We're going to bless the oil, Požehnáme olej, to exorcise it, vyslovíme nad ním exorcizmus and then to call the Spirit on the oil. a potom budeme vzývať Ducha Svätého na olej. And once the priest is anointing you, A ak vás kňaz pomaže, the church will be repeating the prayer I am going to say on the oil. cirkev bude opakovať tú modlitbu, ktorú ja budem odriekať nad olejom. Sure, the oil is not going to deliver us magically. Isté olej nás neoslobodí magicky. It all depends on the will we have to put ourselves under the wings of the eagle who is Jesus. Všetko bude závisieť od našej vôle, nakoľko sa chceme skryť pod krídla toho orla, ktorým je Ježiš. It is a decision that we must do today. A toto rozhodnutie musíme urobiť dnes. A decision to fight any sin in my life. Rozhodnutie bojovať proti každému hriechu v mojom živote. A decision to fight all the snares of the evil one. Rozhodnutie bojovať proti všetkým úkladom zlého ducha. And keep this in mind, A pamätajte si, that if the devil is powerful, but there is someone who is more powerful than him. ak je diabol mocný, je tu niekto, kto je oveľa mocnejší. And this is Jesus. A to je Ježiš. So once we are clinging to him, Ak sa k nemu primkneme, and once we keep ourselves protected by the tools that Jesus gave us, a ak budeme chránení tými nástrojmi, ktoré nám Ježiš odovzdal, especially the sacrament of reconciliation and the Eucharist, najmä sviatosťou zmierenia a Eucharistiou, we can be sure that the victory is ours. môžete si byť istí, že víťazstvo bude patriť nám. Now I am going to bless the oil. Teraz požehnám olej. And deliver us from evil. Kedykoľvek recitujeme modlitbu Oče náš, končíme ju slovami a vysloboď nás od zlého. And this is not an abstract evil, A toto nie je abstraktné zlo, but we are always asking Jesus to deliver us from the evil one. ale prosíme Ježiša, aby nás oslobodil od zlého ducha. In fact, up to the time of Saint Augustine, Christians used precisely to mention it more concretely, deliver us from the evil spirit. A do čias svätého Augustína veriaci zvykli hovoriť iné slová: osloboď nás od zlého ducha. The prayer that follows is a prayer of liberation. Modlitba, ktorá nasleduje, bude modlitba za oslobodenie. Deliver us from every evil and grant us peace in our day. Osloboď nás od všetkého zla a udel pokoj našim dňom. So this is the place where the church is asking for our deliverance. Toto je to miesto, kde sa cirkev modlí za naše oslobodenie. When we were baptized, if baptized as adults, or our parents, if baptized as little children, renounced to Satan and accepted Jesus in our life. Keď sme boli pokrstení, a ak sme boli pokrstení ako dospelí, a ak sme boli pokrstení ako deti, tak rodičia namiesto nás sa zriekli za nás mene našom zlého ducha, a aby sme boli naplnení Duchom Svätým. But unfortunately, many times we didn't keep this commitment. Ale žiaľ, veľmi často sme zanedbali tento krstný sľub. And we opened some window or some door where the devil could enter into our lives.
A vo svojom živote sme otvorili okno alebo dvere, cez ktoré diabol mohol vstúpiť. And today we want again to cast out any evil spirit and let only the Spirit of Jesus harbor and abide in our lives. A dnes chceme vyhnať tohto zlého ducha a chceme pozvať dobrého ducha, aby v nás prebýval. So now we are going to renew our baptismal vow. A preto teraz obnovíme naše krstné sľuby. Repeating after me. A prosím, aby ste opakovali po mne. Or better repeat after Betka, who is interpreting. Alebo lepšie povedané, opakujte po prekladateľke.